Jo, okej. Okej, práve som začal natáčať video a je to hneď. Áno, dokončil som dom. Ešte asi podlahu budem robiť, ale áno. Mám niečo veľké, hej? To je za prvé, stalo sa niečo veľmi veľké. Hral som offscreen samozrejme. Dorobil som dom, actually. Hej, víš tento storage. Hej. Ja mám to na to ďalší. Stalo sa toho veľmi veľa. Silver Cross mám. Veľa sa to stalo. Až moc. BTV hral som trošku off-screen a áno. Tohto čava som stretol. Som tak trošku preskúmaval, hej. Dal som si preč Nostalgic Twix, ale bol som asi, že niekde tu, alebo neviem, kde som už presne bol. Alebo som niekde takto na vode, ako si tam mohol vidieť, a proste čo sa zjavil. Išiel ko mne, dotkol som sa ho a teleportoval ma preč. On ma proste teleportoval preč. Áno, a mám notebook. To je celkom fair. Dokončil som dom, dúfam, že sa vám to páči. No je tu niečo, čo potrebujem rozobrať. A je toho dosť. Ako môžeš vidieť, mám strašne veľa knížok. A prečo? Neviem nič. Doslova, že neviem nič. Hej. Tak by som to asi povedal. No, hlavná vec, že tu mám tieto knížky. A ako si mohol vidieť ešte raz fotečky, tak tento jeden čavo má poslať do veľa dimenzií. Najprv do tejto, tam som musel spadnúť, potom do tejto, ak som musel nájsť tieto diamanty, inak sa premenili na Rotten Flash a samozrejme, že som ich vymanil. Hej, bola tam tiež nejaká entita a veľa vecí sa stalo. No, blablabla. Našiel som dieru, tam ma to podľa tejto dimenzie, kde sú títo čavia. Ten ma teleportol sem. Tam boli dvaja vysokí čavia. To som musel nájsť taký portál, ktorý ma teleportol sem. A odtiaľ to som sa nedostal. Hej, toto je tá mapa. Hej. A veľa ďalších dimenzií. Dostal som knižky. Takže tak. Toto som spravil. Strašne veľa som manil. Fakt, že strašne veľa som išiel maniť. Toto bolo samozrejme, kde bol ten diamantový dom. Že táto knižka hovorí o tom, že to ide, že tu sú nejaké východy a on to vie. Hej.
Hej, there must be one real one. To je samozrejme to isté. A toto je proste knižka. Hej, a toto bola dimenzia, kde boli tie kryštály. A to som sa dostal do veľmi zvláštnej dimenzii. Tam bolo jedno veľké oko a z tohto sa robí kríž. Hej, a tak. A potom je toto, že nie sú reálne tieto entity, že sú iba v našej hlave. Že niečo to musel schovať a že neexistujú, že nemajú existovať, že to ničí ten kríž, akože ten ich kríž to, tak prečo si tu, choď preč, vieš, a tak. A potom sú tu posledné dve a to je zase to isté s tým domom. A toto je to isté, takže zaujímavé veci. Takže tak, dáme pani. Takže tak, zaujímavé veci. No. Idem. Počkaj, jo. Počkaj, jo. A to me. Hej, niekde som bol, išiel. To je druhý deň. Ha? Toto je druhý deň, čo natáčam toto video. Ha? Počkaj. Aha. Kde? A idem niekam preč však? Ha? Neviem kam. To dnes ľudia, že to, neviem. Akže áno, nebol to taký veľký úspech, toto video. To moje posledné video z tohto módu. A ja si to uvedomujem. Hej, proste ja si to uvedomujem. Hej, a bohužiaľ viem, že po tom mojom goated videí, ktoré mám 600 zľadnutí BTV, tak príde jedno zlé video a všetká radosť je preč. To mi je veľmi ľúto. To mi je veľmi ľúto. No dnes zdvihol som trošku spawn ratey. Zase v konfigoch. Zase v konfigoch. A do kejky sa mi nechce ísť úprimne. Ja... Neviem, či som tu nebol. Takže tak. Nejdem to riskovať, ľudia. Hej. Nejdem to riskovať. Nejdem to riskovať. Čo to znamená? Čo znamená, že nejdem niečo riskovať? Neviem, ale dnes je štvrtok. Včera BTV som bol, že kamo na normálne, že na škole. Takže tak. Prečo sa ma asi pýtate? Pretože... No. Sme tu. Zas som tu a jedna vec je...
Tak ten už nedostane späť. Toto ešte chill, ak sa ešte nič nespánuje. Božiaľ, bloky veľmi potrebujem. A celkom dosť. To by mohlo stačiť. Toto je strašne zvláštny pocit. Akože ono, ja som v tej prvej dimenzii, hej, ak by ste chceli vedieť, ja som iba ešte taký núbko, ale už viem celkom, čo mám robiť. OK. Už mám HTS 3 chop. Takže pohodlná čes. Fuck you! A dík? Aha. Normálne mi dal veci. Díky bro. Ja som vedel, oni sú v Chile. Fuck you! Takže tak. Potom je, počkaj. Prečo mám také pocit, že zase to mieva? A to vlastne bude zlé, pretože neviem. Idem sem. Keď niečo uvidím. No to sú celkom frekventne akože veci. Nejaké štruktúry. Nevypadá, že ja uvidím zatiaľ, ak už. Keď je noc. Čiže niečo znamená v tej dimenzii. Niečo znamená v tej dimenzii. Daj mi dom. Wonderland, ale pozerám sa na čo? Kde to mám? Field portal. Fake wheat. Oh. OK. Ten ma dostane domov. Sa mi zdá. Tým som prešiel. Ale OK. Ja neviem, čo mám robiť. Ja nechcem ísť domov. To je ten Dáme takáž takúto. Je to, že normálne, že day and night cycle. Pretože ak tu je, tak low-key chill. Dobre, keď pôjdem, že takto hore, tak, a potom tak, o 2 rady. Jedna. To vidím. I am your friend. Dobre. Du bist. Das ist meine Freude. Čo? Nebol si tu, ty kokos. OK. Kde to je?
Brickways teleporter. Dobre, na. OK. Vieš, ono sú tu veci a také veci, že fú. OK. OK. Ja som si niečo naštudoval o tomto Loki a zistil som, že možno tu je taká entita. Možno sa... Mne sa to zase seklo. No! No jem banán, chlapci. Že nechcem nič hovoriť. A nechajte ma dojesť banán aspoň. Ak tam niečo bude, a dostaneš pravý hak, spak ruky hneď. Takéto veci nerob. Dobre, banánik počká. To sú tieto... one. Išlo to odtiaľ. Mám taký pocit. Som si myslel, že sme sa dohodli. I love books! Joj! To si robíš srandu. Ja nič nemám! Bro, fakt som prišiel off shit. Oh, holy moly, guacamole. Aha, tu som bol ja? Ajajajajajoj. Tu som bol. Bombokl. A tu som bol. A som tu. Ty zmrt. Poď sem! Ty vole! Bum. No? Čo? Teraz nič nespravíš. Zmrde. Zjedol banánik. Som takto vyrušil. No! A tu je, ty kokos, som sa zľakol, čo ti dával.
Čo ti dalo? Take this crystal enrage the blind one. It is your only way to open the gates. Počkaj. It is the only way to open the gates, trapping you here. Není tam čiarka. Takže asi good. Pretože keby tam bola čiarka, tak by to bolo veľmi zlé. Takže mám ho nasrať? Že mám ho... How much of this is the end? There is nothing, no exist. I'm alone here. At least... My block! Aha, však on bol... block lover, nie? Hej. Jo. Keby som ho urobil... Čau! Počkaj, ti mám dať ten kryštál. Vieš čo, s tebou nie je sranda, bro. Bye bye. Bye bye. Bye bye, brosky. Nerom, také zvuky tu. Teraz som v kreatíve, teraz na mňa nemáte. A tu si. Chceš? Že bum. No vidíš, ako ste posratí. Ja však vy neviete. Ale ja potrebujem tieto krystal šardy. A toto budem nosiť. Yo! Holy moly, guacamole. I'm back! Máme tu teraz dva. Tieto, ne. Ani som sa moc neposunul, bro. Bro. Chcel som si dať svoj banán. Svoj banánik som si chcel zakopať. Idem sem a idem, že bombo, tam som bol, tak idem sem. What's the point? Proste môžem takto ísť a papám banán, hej. A už mi nespraví blúd. Ja mám silu banánu. Sila banánu. A najprv bože v Chile. Hej. Zaujímalo by ma, ako mu tam bolo. Pretože, neviem, akože Chile, ja mám rád Chile. Hej. Chile je podľa mňa jedna z tých krajín, do ktorých by som celkom chcel ísť. A zase sa spadal na to isté miesto, dopapal si banán.
Fuj, kamo, to už je oné. Čakajte. Dobre. Tam už je zlo. Zlo. Tam už je otrocká farba. Dneska som šprintoval proti také... Kamo toto chodie ma vždycky dostane. Som dneska šprintoval proti takému... Negrovi. Jou. Ja tu idem sem. Aha. Ja, to je moje. OK. OK, som goated. Takže tak. Kamo toto chodenie, ale že nielen na gráse, ale na všetkom, je tak strašne oné. Na túto dimenziu som zabudol tak trošku. Nie díky. Depths biome. To si lowky, že zoberiem. Aj toto. Oni majú v sebe... Počkaj, oni majú v sebe loot? Ideme do veľkého? Poďme do veľkého. Mám už kríž. A to je strom. Mám kríž a kvôli tomu, že mám kríž, čo mi pripomína, že Ježiš Kristus umrel pre moje hriechy, tak ma nič. Grassblock. Klasický grassblock. Ja ťa vidím. Catacombs teleporter. Chcem ísť do katakomb. Katakomby. Katakomby. A neviem, no možno by som ešte polútil. Fuck it. Chcem ísť do katakomb. Give me catacombs. OK, toto sú katakomby, hej? Zaujímavé. On tu fakt dačo chodí. Ono tu fakt dačo chodí. O, díky. Nerob. Jo! To vypadá jak môj spolužiak jeden. Nebudeš liesť, však nie. Tomuto sa hovorí scam. Ako scamnúť malé deti? Čau. Úplne to nepustím, akože nechcem byť že zlý. Ale úplne ťa tu nechcem, kámo. Úplne ťa tu, že nechcem. Modipon!
Mladý pán. Kto sa nám to tu uráčil? Však? No. Aha. OK. OK. Aha. Aha. OK, chlapci, tak vy ste tough. Môžem ťa proste zabiť? Som z teba kreknutý kameň. Ja by som tiež niečo krekol. Dobre. Aha! Však to je oný. Však. Oko. Všetko je vtipné, ak si autista. Vieš, však oko. Jaj, však tu je. Jožko. Poblokujeme. Nie preto, že tu sa niečo... I guess, bro. Ne, nič. Si tam? No si tam, ty si taký dobrý chlapec. Kto sa mi to zasmiel? Ale mám pocit, že on ničí niečo. I was in hell. And I was trapped. I, alone, had no body, no senses, no feelings. I was in hell, looking at heaven. You will be set free by their hands. He will hear you breathing unless you crouch or stay. Don't touch his box. To bolo o... Čavi, čo má rád bloky. Však? I love blocks. Takže... Chápem. Je oko. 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 Už tu není chalan. Ale katakomby vypadajú chill. Tamto je portál do ďalšej dimenzie. Idem sa, že bridge. Jo! Mám ťa zabiť? Mám ťa že skúsiť, že... Okej! Okej. Fú. Aha. Oho. Oj. Oj. A? Oho. OK. Loki Kirk.
Toto sa mi veľmi nepáčilo. Ja ho tu nepustím. Ja ho tu nepustím! Ja ho tu nepustím. O! Yes! Yes! Give me more! Give me more! Aha, tu nikoho. Fíha. Kde je ten blud? Či to není? Dobre. What wants a bio? Idem hore. A takto. Musíme teda zistiť, s čím máme dočinenia. A samozrejme, čo im... Aha, už chápem. Už chápem. Začína to byť zaujímavé. No toto si myslím, že veľmi dobré. Pretože... Pretože tu je strašne veľa resursov. A čo to znamená? Jo! Ja sa na nich nemôžem pozerať! Nepozeraj sa na ňo. Aha, takže oni sú inak chill? Zobrali mi niečo? Asi nie. Ale takže sa nemám proste na neho pozerať, hej. OK, tak to sa mám pozerať dole na zem. Že... Aha! Aha! Normálne, že... Low key, ale prečo sa mi toto páči? Low key. Nie, ale akože hear me out. Zatiaľ to bolo také, že strašidelné a tu na Gibaša je, nepozrie sa. Nie, Už som dosť hluchý, prosím. So mnou musíš ísť tak v Chile. Dobre, ideme ďalej. Prečo, kamo, ty? Naserem sa pôjde do kreatívu. OK, oni dali preč svetla. Pozeraj. Že... Stena. Bro. Ja to urobím namiesto teba, hej. Takto, keď dáš, tak to bude o mnoho vypadlo lepšie. Hej. Iba tak, že hovorím, že... Nie. Nie, particles, však one. OK. Incredible.
Zdravíčko. Dvere? Zatvárame za sebou dvere? Lebo sme slušní občania. Tamtie som nezatvoril. Parkour. Parkour. Kuk. Cookie. Oh. Už ma to tu nebaví. A povedať pravdu. Viem, že tam je bedrock. Tam je bedrock. Boli to iba čávové, ktorí strašne kričali. A ja nemám, keď ľudia kričia. Proste bro. Kľud. To som nechali otvorené? No, ja som taký, že fu. Aha, to som nechal otvorené. No, tak kamaráti, toto musíme ako vyriešiť. No. Ako som najrýchlejšie môžem dostať sa? Toto je reka. Aha. Choď rovno. Počkaj, takto? Takto? Rovno? Bežím. I believe I can fly. A mne môžete zmrdiť. I'm too smart. And IQ too. Aha. Už som si myslel, bro. A vy ste takí dobrí chlapí. Hej. Iba proste kričíte, hej. Už ma akože bolia uška z toho všetkého, hej. Už ma to bolí, ale vy ste takí dobrí. Hej, aha, normálne takto. Po rukách mi nedáte, keď nezatvorím dvere. A to som rád. Hej, vy ste ma normálne tu uhostili, hej. Ako dobrého chlapca. Aha. Jo, počkaj. Toto dúfam, že som vám nespravil. Ja som to fakt spravil. Ja sa strašne ospravedlňujem. Akže áno, trošku vám tu žerem omietku, ja tomu rozumiem. Nespomnul som sa tam? Nie. Ja tomu rozumiem. Hej. Ja tomu veľmi rozumiem. Ale proste niekedy tá krísa potrebuje tú umietku. A strom. Hej. Niekedy to potrebujem. A nie. A ja vám veľmi ďakujem. Strom. Áno, teraz vás zabarikadovávam. Áno. To asi nebol taký secret. Jo! To kde som? Zrazu, že bu. A aj teba zablokujem. To som počul. A presne takto to je. I believe I can fly. Ja som doma? Jo! Toto je pekné. Aha. Taký arch. Že arch. Jaj, toto je pekné. Mám ísť hore? Nie, idem hrať ihru. Hej, idem sa s tými hrať. Idem hrať ihru. A budem dole. Hej, už nemám veľa času.
Ale budem dole. Jaj, a toto je pekné. Toto je pekné. Cesta. Asi sa bude dať ísť hore, aj keď... Neviem. No. Slepá ulička. Jaj. Aha. Joj. Normálne. Aha. Tak to stromy tu dali. Aha. Počkaj. No, ja som chcel zobrať rebríček. OK. Aha, toto je taká veľké. Že bu. OK, chlapci, čo tu? Aha, vidíš to? Ja aj tak. Aha. Obsidian. Toto je super. A ak nevidím cez trávu, tak sa zabijem. Toto je fakt, že super. Aha. Ulička. Druhá ulička. Tretia ulička. Parkour. Nice. OK. Wow. Tam je nejaká budova. Tu je nejaká budova. Tam je nejaká budova. Aha. Čestos. Joj. Čiki-piki kukule. Ale zatiaľ pozriem, toto je moja najobľúbenejšia dimenzia. Aha, toto bol oný. Villager dom. Tam je ďalší. Tu je ďalší. Počkaj, čo je to za dimenzia? Remembrance pile. Mohol by som si niekam písať čak.